Jako že, chceš. Tak jedni niečo také vylupovačko, škrapkačko, niečo. Tak, tak, tak. Vylupovačko, škrapkačko je podľa mňa srbský seriál. Nie. Vylupovačko, škrapkačko. To sú srbské krstné mená. Jovan, vylupovačko, škrapačko. To vylupovačko, škrapkačko. Ďalej účinkujú ešte Stojan Svetlič, Zrnko Mlatič. Škrapkačko, vylukovač. Krávko Dojič. Sanko Lamač. Miško Platič. A škrapko Jablič. Áno, no. Trávko Kosič. A môj obľúbený bratranec Cesnak Púčič. Áno, áno. A potom ešte Cicko Drtič. No dobre.